Matka je vždy to najväčšie a najvyššie postavenie, ktoré človek môže ako si zaujať. Vás v dnešnom večere privítala a poďakovala za vašu účasť a zároveň poprosila Janička, aby sa ujala slova. Drahá mamička, vážené sestry, brat, už tvoje vnúčky, vnúkovia, už máš aj pravnúkov, aj pravnúčky. Dovolte, aby som ja teda pri tejto milej príležitosti osláv 84 narodenín našej drahej mamy, babičky a prababičky vás všetkých tu privítal. A som rád, že sme sa v takomto veľkom počte, ktorá naša rodina toľko ľudí predstavuje, že sú to všetko teda ako potomkovia našej mamy, nás a všetkých, a že sme sa tu takto zúčastnili teda s pocitom a s vedomím tým, že chceme našej mame, babičke a prababičke zapriať všetko najlepšie do ďalšieho života, aby bola ešte dlho zdravá a živá medzi nami. To ti, mamička, prajem. Dúfam, že za všetkých mojich súrodencov, aj za všetkých našich, teda aj tvojich potomkov, ktorí teda tu nás sme zúčastnení. Milovaná babička, prababička a mamička, dovol, aby som v mene všetkých neviest našich a zaťov tebe zaželal veľa zdravia, šťastia, spokojnosti a lásky, ktorú si tak rozdávala už ako matka. Lebo aj ja, teraz keď si tak spomínam, tento krásny večer, kde sme takto prítomní ako kolektív, ktorý ťa skutočne máme radi, že si matkou aj mojou. Lebo už ja rodičov nemám. Nemám ani bratov. Som najstarší zo zaťov. A preto každý jeden deň, ktorý prežijem, ver mne, že prežívam ho tým istým spôsobom ako aj ty, lebo viem, že prináša vždy niečo nové. Život. Život ten, ktorý si ty dala. Dala si nám všetkým tento život. Preto, lebo matka je vždy to najväčšie a najvyššie postavenie, ktoré človek môže ako si zaujať. Ešte raz dovol, aby som sa ti poďakoval za všetko to, že tento krásny kolektív, tento skutočne taký sklbený, rodinný motív, ktorý tu je, že nás ako si spolu drží. Žij nám dlho medzi nami. Nech sa dožiješ roky ešte tie, ktoré skutočne čakáš, a nech ťa dní neprekvapia, také pochmúrne, ale radostné, veselé, to ti ešte raz za všetkých želám. Verili, aby som za vnúčata ti niečo povedal, a môj otec aj môj krstný otec teda povedali všetko, čo ja som ti chcel povedať, tak by som ti ja hlavne chcel za tie vnúčata zaželať mnoho zdravia. A ako som už spomenul, aby aj ten tvoj pravnuk, ktorý bude môjim synom alebo mojou dcerou, ti ešte takto v tomto kruhu mohol tiež mnoho zdravia zaželať. Babička, ktože mi môj prstek boľavý pofúka, ktože ma posmeli, keď zbadám pavúka, ktože mi do vláskov mašličko uviaže, ktože mi masielko na chlebík namaže, ktože mi vysuší slzičku na líčku, no ktože zavolám babičku. Všetky jedna kytička a darček vnúčka. Nie, seď. Všetko dobre. Ďakujem. A to mám si tam dať. Na stôl. Len tam. Mami, otocek Andrejkovi. K Andrejkovi sa otoč. Ja? No, už sami. Milá prababička, všetko najlepšie. Veľa zdravia a ešte toho šťastia. Janičko, to. Ďakujem pekne. Aj maminka.
Aj ty sa pripojuje. Všetko tvoje narodeniny a veľa si zdravá spokojná. No to je zdravé, divča, pekné. A Zuzička, dočka, jaká sa ty voláš? Silvia. Silvíka. Aha. Všetko najlepšie tvojim narodinám. Si bola šťastná a dlho žila. Aj vám, aby mamička mala vás radosť. Drahá naša mamička, babička, prababička. Dosť tu bolo slov, s ktorými sme sa chceli ti poďakovať a pripomenúť tvoje krásne, milé a vznešené narodeniny. Mne ostáva nič iné, ako aby som pozval všetkých prítomných tu, na ktorí sa zúčastnili na tejto krásnej oslave, aby zdvihli pohárok a pripili si na tvoje zdravie, aby si ešte dlhé roky s nami žila. Živio, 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 mnoga leta, živio, mnoga leta, živio, živio, živio. Deti, víš, okolím babičky, prababičky. Pozeraj, zatancovať, babičke spravíme jedno kolo, dobre, všetci, áno. Tak prosím, staňte. To je ono. Poďte k nám. Víme dvakrát. Táto však povedz tej svojej dcere, čo si to nie je také stanovisko. Babička.